Servus ľudia, ja vás zdravím, moje meno je Ješko a dneska vás vítam pri takej inej hre a volá sa Driver Spalolines a vlastne dneska tu pôjde o to, že nájdem nejaké auto, vytuningujem ho a ohodnotíme si ho. Takže, začneme s týmto. Tu som ešte nikdy neskúšal tuningovať, takže som zvedavý, že ako toto dopadne. Tak, ideme na to. Mimochodom, tie auta som si tam nepripravil, oni tie auta tam boli dopredu, takže to som vedeli. Karoséria. To je čo? Aha, ale pozrite sa. Tu z neho už nejí kabriolet. Tu z neho nejí kabriolet, to zase nechcem. To je už pekné, ale... No, to je bez neho kabriolet. Ale ja chcem, aby sa tam zachoval ten kabriolet. Tmý tvár, takže... Počkaj, prečo mi to takto skáče? Počkajte, ja to takto popravím. Ja dám toto, lebo tam sa nezachoval ten tvár kabrioleta, takže to vlastne si nechám takto, karos... Nie. Tak dáme motor, dáme. Tak je prvý pohon. Môžeme dať iba jeden pohon motora? Ja som myslel, že môžeme dať tri. Takže nepriestrelnosť. No, nepriestrelnosť vlastne gum, okien. A ešte neviem, čo je to tretie. A ideme si to otestovať. Takže, toto auto má aj nitro, má 4 výfuky nitra. Koľko najviac vyťahne? To som nechcel nabúrať. Som naozaj nechcel. Koľko najviac vytiahne toto auto? Počkajte, ja sa ešte nasním si nastavenie. Ja viem, že mám cheaty a viem, že trochu také lamácké, ale nepřimožiteľno. Zapnú to. Ale keď táto hra je vlastne taká staršia hra, takže pri tejto už vlastne sa môžete tak dobre vybavnúť, tak som si ich dal. Teda, jeden môj kamarát, vlastne my sme tento diel chceli natáčať s ním, ale ako sme začali natáčať, tak on musel ísť už preč. Vlastne, vy si možno ho poznáte, je to vlastne Biggie Man TV, možno ho poznáte, ale ako sme začali natáčať, tak on išiel preč, takže trošku škoda. Keď si idem, môžete sa pozrieť na jeho kanál, volá sa Biggie Man TV. Môžem na ňu pozrieť. Takže skúsime si, či toto auto preskočí taký jeden skokánsky. Ak áno, je to dobré auto, keď nie, je to zlé auto. Samozrejme, nemôžeme nabúrať, to je... Jede 110 s nitrom, veľmi pomaly. Dal to. Dobre, ohodnotíme si ho. No, to auto vypadá, ako vypadá. Ja mu dám asi nejakých 5 bodov, pretože toto auto fakt ide s nitrom 110 a pritom motorka dá bez nitra v pohode 120. Takže ako... no, 5 bodov. No, tak ale na to, že je to... No, dobre, dám mu 7, pretože je to kabriolet taký starší. Tak ja mu dám 8, no, dobre. Ja skúsim toto auto, počkaj. Alebo skúsim motorku. To som ešte nikdy neskúšal. To neviem, ako dopadne. Skúsime motorku? Skúsim motorku. Vlastne to som sa dá robiť toto. Ešte mám vlastne jeden taká iná vec. Čaj. Slow motion! Aha. Tak nič. Tak slow motion nebude. No, ideme do garáže. Ideme do garáže. Ale nie, sem do garáže. Takže prvému autu sme dali 8 bodov za to, že... No, bolo to tak veterána. Dobre, skúsime motor, mu dáme prvý pohon. Môžeme mu dať iba jeden pohon. Niektorých auta sa dajú dať dokonca až 3 karosérie. Takéto. Ja mu dám toto. Celkom pekné. Je to zelená farba. Tá sa mi páči. Doplnky. Pneumatiky. Počkaj, prečo? Dobre, všetko už máme vylepšené. Dal som si pneumatiky.
a ideme to vyskúšať. Takže naše, takže vidíte, že máme nitro, to je vlastne zrýchlenie. Táto motorka dokáže dať 140 teraz už. A jedna. Je nezničiteľná. Môžeme, a iba keď na nej sedíme. Keď na nej nesedíme, môžeme ju v pohode zničiť. Takže, dobre sa mi na nej sedí. Taká, brzdí ma dobre. Zatáča dobre. Také malé, vojde sa to proste do takých malých uličiek, to je dobré. Je pekná. Aspoň teda pre mňa, neviem ako pre vás. Samozrejme, môžete mi napísať váš názor, že nie, no že áno Ješko, tam to bolo dobré, nie Ješko, tam si mal dať tú druhú karosériu. Môžete mi to napísať? No. Ja myslím tej motorke, počkaj, nasadni do nej, vystúp z nej, nech sa tak. Tak to stojí. Ja by som tej motorke dal 9 bodov. No 8. Dám je 8. No tak 8 bodov. Teraz už by som chcel vytuniť nejaké poriadne auto. Nejaké poriadne. Toto nie. Toto. Toto auto. No aj keď... No toto auto. To mi celkom príde, že je pekné. Som zvedavý, že ako bude vypadať. A svieti. Tak ideme ho skúsiť vytuniť. To som zvedavý. Tak. Tu máme to cez mostík. Pozor auto. Tak nič už. Už nič. Nevadí. Ja, to som nechcel. Tu máme to je to? Zobereme. No, otočíme sa a rovno do garáže. Áno, to som zvedavý. Dáme si karosériu. Čo tu máme? No, toto je veľmi pekné. No, nie až také pekné. Toto je tiež celkom dobré. Ja si myslím, že určite vyhralo toto. To je pekné. Aspoň mne to príde, že je to také pekné. Dáme. Takže... Výkon, motor, môžeme jedno, môžeme aj dvojku, môžeme aj trojku, toto môžeme dať úplne. Dáme úplne všetko. Doplnky, tónová skla. Aha, že cestne nemôžu vidieť. Tak to je celkom dobré. A ideme ho vyskúšať. Trošičku mi vadí na tejto hre, že si nemôžeme to auto vylepšiť my, že tam není napríklad kapotu chcem takúto, spoiler chcem taký, to mi trochu vadí. Ale tak to nevadí, no. Ideme na to. Ideme... No, šli sme 120, takže toto auto by dalo 140. Bez nitra, samozrejme s nitrom, bez nitra dá takých... Možno 110. 120. Brzdy má dobré. Čekaj, skúsime teraz brzdy na, úplne naplno. Ida. Čiže to skúsim. A dobré brzdy. Aj keď zase to brzdila, toto auto brzdilo takú malú rýchlosť, takú veľkú dobu, tak to som zvedal, že koľko bude brzdiť toto. No, brzdy sú na tom úplne najlepšie. A teraz som zvedavý, či to tento skokanský preskočí. Keď áno, je to dobré auto. Ale to dá. Musí nejaký driftík. Tak, super. No, a ideme to ohodnotiť. No, toto auto má spoiler aj ten, aký ten vyvýšený motor, čo sa mi strašne páči. Rýchlosť má tú najlepšiu, aká môže byť hre. Tak ja by som mu dal 10 bodov. Plný počet. Gratulujeme. Neviem, píska, no. Tomuto autu dávam like. Tomuto autu. Ja by som stihol ešte možno jedno a tým bude... Hento, toto pred nami. Ja vytuním teraz toto. To som fakt zvedavý. Počkaj! Počkaj! No, poď sem.
Nastup. Dobre, nastúpime. Som zvedavý, že teda ako dopadne toto. Prepáč, motorka. Prepáč. To som zvedavý. Tak. Motor si dáme prvý stupeň. Aha, tak môžeme iba jeden stupeň. Brzdy. Dáme si to asi všetko. Budeme s ničím šetriť, keď všetko stojí zadarmo, tak skla. Tónová skla, dáme si všetko. Prelakovať nie. A karoséria. To ma zaujíma. Tak, čo tu je? To je celkom pekné. No. A to si dám, to mi celkom, to mi príde celkom pekné a skúsime. To není také zlé, jak to vypadalo zo začiatku. Plná farba, kapota je taká červená, lesklá. Rýchlosť má celkom dobré to auto, na prevoz je dobré. Koľko sme išli? 120. Čakať. No určite ide rýchlejšie ako to prvé, čo sme mali. Alebo sa mi to iba zdá? No podľa mňa je oveľa lepšie ako to prvé. Čakať. Pozriem sa. A tak sú také isté. Neprekoca. Tak som si bál. No, dobre. No, tak toto auto vzhľadom tomu, že aké bolo, tak si myslím, že teraz je celkom, že sa celkom s ním dávala čo robiť. Rýchlosť není až taká zlá, dalo by sa, po diaľnici by to pohľade stačilo, svetlá má výborné, ťahač dobrý, dávam mu 7,8 boda. Dobre, no, už nám zostávajú iba 2 minúty, za to asi žiadne auto nestihnem. Takže, ak sa vám tento prvý diel z Driversu, alebo, no, možno z toho urobím potom nejaký diel, ešte jeden, že budeme proste pred policajtami a tak. No, a dúfam, že sa vám tento diel páčil. Ak áno, môžete zanechať like. Ak sa vám nepáčil, tam aj dislike. A náhodou môžete mi dať aj odber, za to budem moc rád. A keďže sme mali hranicu, chvíľku som mal hranicu 5 odberateľov, takže keď dosiahneme zase 5 odberateľov, tak dám nejaký špeciál. Možno to bude na nejakú hru, možno to bude na nejakú horor hru, ale možno čo také. Takže, ak sa nepáčil dať like, sa nepáčil môžete dať dislike, môžete mi dať odber a keby náhodou, tak sa môžete pozrieť aj na Biggieman na TV, ktorý je moja rodina, takže sa môžete na ňu aspoň pozrieť, volá sa Biggieman TV, musíte napísať do YouTube a čaute ľudia!